vlnená hornácka kotlina s dominujúcimi travertínovými bralami a na jednom z nich ruiny hradu, ktorý dal meno celému regiónu. To je krajina Dolného Spiša, nepochybne jedného z historických centier Slovenska. Nerastné bohatstvo drsnej zeme, obchodné trasy križujúce celú Európu a prirodzene chránené strategické body zabezpečili Spišskej Novej Vsi a jej okoliu nepretržité osídlenie po tisíce rokov. Samotné mesto je pútavým srdcom tohto územia, napájaného kryštáľovou tepnou kľukatého hornádu. Je nielen vstupnou bránou do Národného parku Slovenský raj, ale aj starobilým a vznešeným sídlom s bohatstvom jedinečností, medzi nimi najvyššou kostolnou vežou či najväčším šošovkovitým námestím na Slovensku. Z dávnych čias sa však v celom tomto kraji zachovala neopísateľne rozsiahla zbierka pamiatok a kultúrnych hodnôt. Chrámy, kaštiele, kúrie a mešťanské domy sú rozosiate všade navôkol a nad všetkými od nepamäti kráľuje legendárny Spišský hrad, majestátny monument a rozmermi i významom obrovský klenot slovenskej i európskej histórie. Okolie Spišskej Novej Vsi preslávili kroje, ľudová slovesnosť, vlastné nárečie, minulosť a podmanivá divoká krajina s neodmysliteľnými bralami, roklinami a skalnými galériami slovenského raja. Na spoznanie všetkých krás tejto časti našej domoviny nestačí hádam ani niekoľkodňová púť naprieč jeho územím. Avšak až zázračne veľa a neopakovateľným spôsobom sa vám z neho ukáže na leteckých obrazoch Spišskej Novej Vsi a jej okolia z neba.